We are walking at Wellington Lakes. It's a neighborhood close by to ours, but a little nicer. So we come here to walk. This is Charisma. She would like to catch the white bird. Good. Okay. So let's see what's going to happen there. Oh, did the bird fly away? Yeah, the bird flied away. There are actually a lot of turtles in this lake. They occasionally come out. There's some ducks too. But the turtles are real cute here. Sme pri jazerách Wellington. Táto časť mesta je blízko našej. Je tu trošku krajšia časť. Vravím, že je tu veľa korytnačiek, aj kačky sú tu. A to bol nejaký bocian, alebo čo to bolo. Prišli sme sem na prechádzku. Kerrigan tu išiel do prázdninovej biblickej školy. Tak my sa s deťmi prechádzame. Ráno je ešte celkom príjemne, ale potom cez obed sa dosť oteplí, takže je treba výjsť na prechádzku ráno. No je to skutočne pekné. Máme niektorých susedov, ktorí sem chodia každé ráno na prechádzku. Ďakujeme, že zostávate s nami v spojení. Tešíme sa na vaše komentáre a na vaše odkazy k našim videám. Prajeme vám bezpečné a pekné leto. Dovidenia. Charisma si bye bye.